Čau, vítam vás v ďalšom dieli z hry Robocraft. Takže dneska pôjdeme do boss battle s týmto autičkom. Už som s ním bol dvakrát, raz som vyhral, teda dvakrát po sebe, z dvoch vojen, čo som dvakrát vyhral. Takže dúfam, že to bude dobrá battle, dúfam, že sa do mňa netrafí nejaké lietadlo, ak tam bude. A pochybujem na trojky, lietadla nie sú. Takže dneska to bude boss battle a s pár, asi možno s 5 battles, normal battles. Takže toto autičko mám rád, ako vidíte, stále ho používam takto. S týmto som ešte nebol. 3 alebo 5 diel ešte potrebujem. Alebo 7, no. Tak trošku som sa zakopal. Dobre, takže toto autičko s týmto pôjdeme stále. Keď už mám všetko na tier 8 vyskúmané, už konečne. Ale mám to autičko rád, takže potom neskôr si ho dám na 9, aby sme mohli skúmať. Toto. Už len jednu vec, no. Super. Takže 9, 10. Dobre, ešte jedna 10-ková vec. Takže 9. No dobre, tak ešte jedna 8-ková vec. No bože. Tak ešte 2 8-kové veci. Ja sa na to vykašlem. Tak poďme do boss battle. Áno. Ja som včera, čo som bol v boss battle, trošku nevydarená, pretože asi všetkých som pozabíjal a posledných 5 minút mi jeden railgunner, posledný čo bol hráč, mi posledné ďolo odstrelil a mal našťastie iba 2 railky a proste nevedel ma zabiť. Ja som mu prekážal na spawne, aby to neobsadil a našťastie sa mu to nepodarilo obsadiť a nezabil ma posledných 5 minút. Nejako som to už vydržal, ale dosť ťažké to bolo, lebo stále do mňa strieľal. No čo už, ja som do ňoho narazil a tak. Tu máš. Nažer sa, oľova. Ty vole, ty sú nejaký silný. Au. Tu máš. Nažer se. Co děláš? Co to děláš, pane bože? What the fuck? What are you doing? Dobre, takže ideme na railky. Počkaj, to bol ten Duke, tuším. To bol ten, čo ma vtedy sundal. Teda nesundal, ale tak myslím. Tak myslím, že Hej, neuhýbaj sa. Tu máš. Ty. Pozrú to. Dokiaľ už mám len 3 diela. To nie je možné. 2! Jedno dielo! Ty vole. Ja tak toto už nedám. Dámy a páni, toto už nedáme. Už sme keli, pretože mám odfajkli skoro všetko a ja už nebudem mať za chvíľu ani jedno dielo. Takže asi tak. Možno, nie, to dielo mi už neprežije. Či? Neprežije mi. No jasné, áno, proste 2 battle sa mi musia pred natáčaním podariť a táto sa mi nepodarí. Just, to je práve just, to sa fakt nedá. Keď natáčam, tak sa mi nič nedarí. Keď nie, všetko ide ako hráčka. Ako malina. Dobre, takže ideme teda do boss battle.
natáčal som trošku dlhšie, lebo teraz posledný týždeň tento má flying, ten znak, viete aký? Dobre, takže preto som nenatáčal teraz, lebo týždeň sa mi nechcelo dozadu, alebo možno 2. A asi tak 2 týždne ešte pred tým, ako sa mi nechcelo, tak som mal strašné bugy. Mali sme pomalší internet, lebo boli prázdniny samozrejme. A proste takto bugovalo, že som proste hráčov videl proste na jednom mieste a zrazu sa objavili niekde tam na kopci. Proste také bugy. Proste prostata. Dobre. No dobre, takže poďme na to. Dobre, OK. Nikto tady nejde. Je to v podstate, dá sa to nazvať u mňa šťastie, ale aj smola. Smola v tom, že nebudú prachy. A budú. I ty volať dom. Dobre, teraz by som potreboval medika, samozrejme, ktorého nemáme. Áno, ktorého nemáme. Dodávam. Tu máš. Počkaj. To je medic, ne? To ne? Počkaj, to je railgunner? Ty vole! Ja som si myslel, že to je medic. God. Ma úplne zničí ten... Keby sme mali medika. Samozrejme nemáme. Jasné. Ja musím mať takú smolu, že mám 2 kolieska. Fakt, že kolieska. Super. Bude po mne. To som si istý. Ak mi nepomôžu. Ak mi helfnú. No dobré, takže ten už je v keli. Takže asi sa bugujeme do skal a tak. Nebu. No tak poď si. Poď sem. Ten už je mŕtvý. Zachraň ma ty. Dukej. Tu máš. Ha. Bum. Skoro. Tu máš. Ne! Ja ho chcem dať. Ne! Ne! Ty vole! Oni. Ježiš. Ako? On má 1 koleso. Ja mám 2. Proste úžas. Super battle, nemáme žiadne autičko. Skôr máme polovrak. Ty vo... Mňa picne. Mňa asi picne. Noň. Ne! Akurát keď som mu do ňoho chcel streliť. Noň. Odstreli mi dielo. Toto nie je možné. Toto není možné. Ty vole. Auč. Nezabili ma. Ty vole, to čo zo mňa zostalo. 2 kolesa, 2 trastre. No tak, tie kolesa si teda prežili dosť veľa. 21 000. Prečo? Prečo som nemohol dať aspoň kilo? Nevadí. Takže, money máme veľa. Za to si môžeme kúpiť. Áno, jasne. To neboli ceny, no. Super. Takže, môžeme si za to kúpiť desatkovú top mount SMG. Potom si kúpim ďalšiu. A následne ďalšiu. A potom ďalšiu. Potom ďalšiu. A potom ďalšiu. Takže asi tak. Takže môžem sa dať 3. Mega. Mega. Takže dám si to asi sem. Jo. Sem hore. Tak.
To by mohlo byť. Vyveprem 68161 681 61 681 61 681 61 ne 681 61 tak. Čo to bolo? Dokeľu. Naň. Vyveprem. No jasno. Tomu neverím. Vyveprem. Tomu neverím. Čo? Čo? Ty vole, no tak už verím. Už verím. Wow. Už verím, no. Wood? Jo, to je ten na lyžiach. Na lyžiach. Nic moc. Takže už máme 5 diel. Fajn, tak je. Asi najlepšia vec, čo ma mohla zastihnúť, je toto autičko. Fakt. Toto auto, to je môj milášik 1. Milášik. Prečo musím mať cvičku? Anti, dúfam, že budeš anti naozaj. Lebo nie, tak uvidíš potom. Uvidíš po bitke. Áno, po bitke uvidíš. Tak, poďme na to. Takže máme prémko, to je dobre. S is good. To je fakt super. Takže fajn, let's go. Let's go kill enemy. Takže nemajú lietadla. Tu máš. Ty vole, tak to sa netrafil. Wow. Našťastie sa netrafil. Ty vole, jak sa tam dostal tak rýchlo? Len toľko som musel dal. Takže prečo len toľko som musel dal? Oh god. Ty vole, tam má elektroplaty a nejaké silné dosť. Wow. Ty vole, ty tu atakujú. Teda. Môj celý tým je tam dole. Som tu sám. I am only. I am the... Švác. Ty vole. Tu máš. 22 000. Tu máš. Nope. Prosím, aspoň nech sa raz trafím. Opäť. Nee! Iba raz som chcel vedieť, čo to je raz. Bože. Tento má dobré lietadlo, ktorého už zabijem. Ja som si myslel, že má škorpíka. Wow, to má dobré. Už si. Like. To má dobré, len jedna strela sem do stredu, má po tej prednej náprave. Toto má... Dalo by sa ani nic moc. Toto je nič. No dobre. Tak ho nezabili, no. One sa trafil. One sa trafil, no. Dobrý je teda. To vyhráme. Mňa nechali moji v štychu a zomrel som. No, zabite ho. Však sa vieš dobre triafať. Daj ho. Teraz to si skončíš. No. Kde?
Kde je? Aha. Tyjo, toho som ani nevidel tam. Oh yeah. We win. Takže to premko zatiaľ nie je na nič dobré. Dobre. Späť. Vraciam sa späť. Je dobre. Je good. Takže už máme, neviem, ešte toto. Wheel. Ešte koliesko máme. Fajn. Keby to bolo z čiernych blokov, tak by to bolo super. Lenže nemám toľko. No to by som ešte musel 100 čiernych tých. Vlastne už na tomto autičku mám okolo 400, možno 300. Takže od tých blokov. Škoda, keby mali viacerí to premium. By sme mali trošku väčšiu odmenu. Väčšiu. No keby sa pošťastil, tak by sme mali 200%. Keby sme mali 200%. Tak... Wow. Tak to by bola battle. To by bola battle teda, wow. 205%. Keby sme, čo ja viem, vyhrali, tak to by bolo už niečo. Fakt to by už niečo bolo. To by už niečo znamenalo. To už by bolo proste mega. Späť. Tu máš. Dobre. Ja máme medika, dobre. Tu máš. No. Dobrý medik. Good auto, wow. Dobre, takže majú medíka. Toho sundám stade, to ak sa mi podarí. Ne, skade má. To. Dokeľu. Ten má trojkový shield. Poď sem. Ne, ja som ho netrafil. Ne, nezavádzaj. Ty vole. Ja som ho netrafil, jak to? Ne, kvôli tebe zomrem. Ty si šíš. Ne. Super. Jasné, zabijem ma. Bum. Ne, teraz ho nezabil. Ja ho chcem zabiť, more. No. Ty vo má auto ako ja. Ne, ja som... Kašlem na to. Viete čo, ja už... Fakt kašlem na to, ja... Nemám svoj. Jasné, premko. Keď vypnem na nahrávanie, zrazu to pôjde ako nič. Pôjde to ako nič. V tomto určite zomrem. Ak pôjdem tou cestou. Čo si myslím. Alebo... nie. Počkaj. To čo má? Ty vole, to čo za škorpíka má? Fajn, takže, čiže sme už len. Počkať, koľko sme? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže sme už iba u 8. Super. Možno keď sa teraz jeden ešte pripojil. Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. More už sa pohní. To je taký krepák. Bože, na čo si to bral? To je taký... No, namiesto 9 nás je už iba 8. Keď je tu nejaký hráč Hotentot. Ty vole. Tak akože nesťažoval by som sa, keby tu nezavadzal. Už som mohol byť na ich spawne, lol. No dobre, možno nie, ale... Viete, ak myslím. Ty vole.
To je proste... To proste ľudia, no. Proste, keď sú ľudia takí, tak už takí zostali. Čo sa... Bum. Tyba, dúfam, že mi ho nikto nezaberá. Bum. Jo. No, ty vole, jak? To, že už sú tam? To, že už sú na našom spawne? Jak to? Kriste. Kriste, Pane. Pane Bože. Čo už choďte niekto na zlý spawn. Super. Ty vole, jak to, že sa trafí cez tú skalu? Oh god. No ty vole, no toto čo je? Toto akože, toto nie, toto je zlý sen. No to jak? Dvakrát sa trafí cez skalu. A no to akože fakt nie, to je vrchol. Toto už fakt, tí hráči, plní hackeri. Ty vole. Jak to spravil? Všetky strely mu úplne do skaly. A hlavne, že tu jednu nevidím, ktorá do mňa páli. Ale dobre. Takže sme na blbej strane. To je na čo? Na čo? Ukáž. Ty vole, no. To mne viete čo. To mne vole. To mne hviezdičky vole. Wow. Nechcem to vraveť. Baby, ja som sa trafil. Good man. Good man. Jop. Dobre, pozrieme sa na ich spawn trošku. Tu podhalíme. Pozeráme. Tu je kde. Poň? Nikto? Niekde? OK? No dobrá. Takže ideme ich killovať. A teraz kde sú? V strede pokladám, že nebudú. Možno hej. A možno sú tu. Sú tu. Dobre, ten ma zabije. To mám isté. To mám isté. Že mna zabáje. Keď neviem, čo hovorím, ale dobre. Dobre. Gej. Gej. Ne. No. Gej. Gej. No, gej. Gej. O bože, ja som sa, jak som sa trafil? No, gej. Tu máš chcípni, vole, chcípni, guhy.
No, Ježiš, bože, ja ho chcem dať. Ja ho chcem konečne killuť. No. Ne. Nikto mi ho nezobere. Super. Jo, dal som to. No dobre, takže už je po ňom. Potom tam. Super. Prekočil som sa. Vynikajúce. Dúfam, že ma zo zubu niekto nezabije. Úžas. No, zastav sa už. Tak, konečne. Lebo zo spodku som slabý ako nič. Som slabý ako nič, presne. Kde ste? Netrafil som sa. Tu máš. Nope. Nope. Tu máš. Som ho zabil. No, poď sem. Poď sem. No, ty vole. On mi odstrel predne, jak sa mám k nemu dostať. Oh god. No toto nie je možné. Toto... Ty kráso. Ja ho už mám na muške a on mi odstrelí. Ne. Super, teraz bude mať niekto iný kill. Úžas. Úžas proste. Teraz bude mať niekto iný kill. Podľa mňa ten druhý. Nein. Tu máš. Ne. Prečo? Ja ťa killnem. Ty vole, jedného mám. Prečo? Prečo ja? Bože, ty vole. Pane Bože. Prečo ja? Why? Why? Teraz si to pôjde, no. Movement. Jasné, už je zadok strašne ľahký. Keď sú tu len 3 trastre, bez toho zadného, tak to je úplne ľahké, že to nejde ani zdvihnúť. Super. Takže ešte sem budem musieť dať jeden traster. To je úžasné. Wow. Skúsim ho zasiahnuť. Fajn. Takže ja si to zničím. A pokúsim sa ešte dať niekam tú poslednú trastu. Takže sem dopredu ho nebudem môcť dať. Takže kam? Oni som ho hneď zničil.
No ja už asi... Čo? Ja. Tak to bude. Takže kúpim si tento jeden. Keby som vedel, kde to je. K.O. Takže dáme si ho. Sem. Da. Tebe dáme hier. Nein. Jo. Tak. Teraz dúfam, že to pôjde. Doufám. Tak. A prosím ťa, poď. Lebo nie, tak môžem dať tie dva teraz. Budem sa plaziť po zemi. Dúfam, že zase nie je predo mnou. Zase zabúvaš. Či? Teraz sa už ide dobré. Už to ide good, len sa teraz kývalo. To som bol šiel z kopca. Takže z kopce to ide veľmi zle. Ne. Ono sa to rozkýve, keď idem trošku dlhšie. Boom. Ne, za mňa. A trošku sa to rozkývava, ale... Ide co. Poďme, gráčku. Kde sme... Ani jo, tu si... No tak, ukáž sa, jak rýchlo ma môže zničiť. No, střílej. Tak. Щоб ми розстріла коні в море. Бум. Ха, єй. No kork. Nevyzerá to sa mnou dobre. Jo. Už mi je ten stredný trosk. Fú. Takže z boku ma veľmi rýchlo dostane. Takže to už mi došlo. Takže fajn. Takže ja sa s vami lúčim a uvidíme sa na budúce. Takže